za jeho 11-ročné pôsobenie vo funkcii dirigenta speváckeho zboru Žarnov. Ako už bolo povedané, bol to rok 2001, keď sa k nám pán Šiansky dostavil a začal s nami pracovať. Boli sme veľmi radi, že máme schopného človeka, ktorý nás trošku naučí aj poriadok, disciplínu a samozrejme nové piesne, ktoré sme ako potrebovali vedieť. My, členovia Spevokolu, sme veľmi radi, že môžeme pána Šiaskému odovzdať kyticu prostredníctvom našich najvyšších zástupcov samosprávy mesta Žarnovice, poďakovať mu a želať mu do ďalšej budúcnosti dobré zdravie, aby sa cítil dobre, ale aby sa aj rád sem tam vrátil do Žarnovice. Ďakujem, pán Šiansky. Mesta Žarnovica udeľuje pamätný list speváckému zboru Žarnov. Ďakujem.
môžem práve prostredníctvom mojej osoby vám odostať pozdrav a predovšetkým poďakovanie hneď z dvoch inštitúcií naraz. To prvou je Národné osvetové centrum Bratislava, ktoré, ako ste už počuli, udeľuje zboru poctu generálnej riaditeľky. A tou druhou je Pohronské osvetové stredisko Žiar nad Hronom, ktoré sa už dlhé roky teší zo vzájomnej spolupráce speváckeho zboru Žarnova a našej organizácie. Preto naozaj úprimná dvojnásobná vďaka vám všetkým, minulým, súčasným, ale aj tým budúcim spevákom vášho zboru, pretože naozaj Žarnov potrebuje trošku omladiť. Takže želám vám, aby sa vám darilo, aby sa vám dobre spievalo a hlavne, aby ste mali komu spievať, pretože radosť, o ktorú sa nemáte s kým podeliť, nie je 100% radosťou. Nech sa vám naozaj darí. Za 60 rokov svojej existencie ďakujeme aj bývalým členom zboru a pozývam na javisko tých, čo spoločne starším zborom nadzvičovali kánon Dona nových spácer, ktorý bude dirigovať Pavel Šiansky. Na toto spievanie žiadne SMS-ky nechodia. Práve naopak svoj voľný čas trávime každý týždeň, aby sme sa stretli a zaspievali. Česky šúhaj po česky, strelá ti do duše pekný si. Keď som ťa počula zhovárať, hneď som ti bežala otvárať. Keď som ťa počula zhovárať, hneď som ti bežala
Marie, veľmi jemu ďakujeme za všetku ochotu, aj že nám takto pomáha, lebo ona sa tak srdcom chytila k nám a že vlastne je naša taká ochrankňa, taký anjel strážny, tak ďakujeme. Mám priateľov trochu.